Začala som pociťovať zdravotné problémy. Hľadala som riešenie, kvôli čomu to je, lebo predtým v živote som takéto problémy nemala. Dostala som odporúčanie na Air Studio a navštívila som ich showroom v Trnave. Nemyslela som, že problémy mám kvôli tomu, že nemám správnu stoličku. Našli sme veľmi krásnu a dizajnovú stoličku, ale okrem stoličky sme vybrali aj stôl. Výškovo nastaviteľný, už som neprednášala posediačky, ale s tým, že stôl viem pekne nastaviť, tak mohla som prednášať postojačky. Vrele odporúčam Air Studio. Vyskúšajte a fakt kvôli zdraviu dávajte pozor na to, že na čom sedíte a čo máte oproti sebe. Ďakujem.